Ahojte, vítajte pri novom videu a ja som si dnes pre vás pripravila opäť posledný vianočný glam, keďže tu máme poslednú adventnú nedeľu. Verím, že ste sa mali počas tohto adventu krásne a že vás moje videá bavili. V dnešnej príležitosti si vytvoríme nejaký špeciálny, výraznejší glam look. Ja verím, že vás toto video bude baviť. A ešte takto v úvode videa vás pozývam, aby ste mi dali odber na tento YouTube kanál a pridali sa k našej komunite, ak ma ešte teda nesledujete a neodoberáte. A taktiež, ak vás to video bude baviť, tak mi nezabudnite nechať váš like a prípadne nejaký milý komentár. Dnešné video bude taktiež obsahovať súťaž a vianočnú darovačku a ja som sa rozhodla, že v tomto poslednom videu to urobím troška inak ako v predchádzajúcich troch a urobím to takým štýlom, že vám neukážem, o aký balíček si súťažíte alebo aký balíček môžete vyhrať. Chcem vás troška tak udržať v napätí a troška tak motivovať, aby ste sa zapojili. Každopádne bude tam určite nejaká paletka na oči, nejaká lícenka a nejaké ďalšie produkty, takže nechajte sa prekvapiť a ja nebudem viac okecávať a poďme rovno na to. No a ja budem dnes testovať veľmi požadované produkty a sú to tieto produkty od značky Belle. Mám tu na v podstate celý rad, ktorý je určený na pleť, takže to si spolu otestujeme, to si spolu ukážeme. Ako prvé budem začínať s týmto primerom, alebo teda s podkladovou bázou, ktorá sa volá Anti-Smog Primer. Ja som už túto bázu skúšala a musím povedať, že je vynikajúca. Je to veľmi ľahká gélová báza, ktorá nezaťažuje absolútne pleť. Tak to vyzerá samotné, to je zloženie, ako môžete vidieť, tak je to ozaj taký hustejší gélik. Je určite vhodná aj na suchú, aj na masnú, aj na zmiešanú pleť, pretože pleť ani nevysúša, no zároveň ju nejakým spôsobom ani veľmi nehydratuje, takže je potrebné pod tú bázu dať aj nejaký dobrý krém, na ktorý ste teda zvyknuté. Táto báza má troška taký ako keby lepkavejší finish a celé tie ďalšie produkty, ako ten make-up a takisto aj púder a všetko s ňou veľmi dobre pracuje. A ja si ju takto poriadne roztriem na čelo, na nos, na bradu. Je to báza, ktorá obsahuje výťažok z konopných semien, z červených morských rias, z morských minerálov. Taktiež obsahuje ochranu proti znečisteniu a výťažky z aloe vera, z listov z aloe vera. Takže to zloženie je ozaj si myslím, že veľmi zaujímavé. A ako môžete vidieť, tak zanecháva troška taký ako keby lesklejší finish na pleti. Myslím si, že je to veľmi podarený produkt. Ďalej budem pokračovať s týmto make-upom Nude and Moist. A je to make-up, ktorý je hydratačný, obsahuje výťažok z konopných semien a protekciu a ochranu voči modrému svetlu. A ja si ho idem zapracovať s húbkou. Ináč som dosť vystresovaná z toho, aby mi ten make-up nekvapol na košeľu, pretože ju mám bielo-bielu a mám ho dvábnu, takže ja si ho radšej dám takto na hubku. A nemám rada točiť úplne v niečom, čo je extra, ale zase na druhej strane nemôžem tu sedieť ani v starom tričku. OK, a zapracujem si ho takto do pleti. No a ja som si povedala, že už keď robíme to vianočné líčenie, takže sa troška nahodím. Ale fakt som to mala pred očami, keď som vyťahovala tú košeľu, že ako z nej čistím fľak od make-upu. Ako môžete vidieť, tak tento make-up má vynikajúce krytie. Ja som bola z neho veľmi milo prekvapená. To krytie je ozaj veľmi slušné. Dá sa povedať, že je to také slabšie stredné krytie, pretože dokáže prekryť nedokonalosti, dokáže prekryť červené miesta na pleti. Ja si myslím, že toto je úplne super, pretože častokrát tie hydratačné make-upy majú veľmi ľahučké krytie, sú to skôr také bebečka a ja si myslím, že je fajn, že značky začali robiť aj hydratačné make-upy, ktoré sú krycie. Napriek tomu, že má tento make-up vyššie krytie, tak nie je na pleti veľmi ťažký a finish je skôr taký saténový, nie je to ani matné, ale zároveň nie je to ani úplne rozjasňujúce. Takže
make-up mám zapracovaný a prešla by som na korektor. Mám tu na tieto dva korektory. Tento sa volá Cover Eye Skin Concealer a je v takejto tubičke. A tento druhý sa volá Liquid Eye Concealer. Testovala som obidva tieto korektory. A musím povedať, že tento je môj favorit. Je to korektor, ktorý je veľmi ľahký, má dosť vysoké krytie a zároveň nezaťažuje tú pleť, nezaťaží to očné okolie. Má takýto väčší aplikátor. A toto je korektor, ktorý budem dnes používať. Ten druhý korektor mám pocit, že je troška suchší a trošička mi vysúšovalo to očné okolie, takže toto je môj favorit z tejto dvojice. A ja si tento korektor klasicky nanesiem aj takto troška cez tvár. Takto jednoducho si ho rozpracujem. Ako môžete vidieť, tak to krytie je ozaj veľmi pekné. Mám pocit, že to robí dosť taký full coverage. Celkom to vyhládza to očné okolie. No a ešte čo sa týka samotnej značky Belle, tak je to poľská kozmetika, ktorú máte možnosť si u nás kúpiť, myslím, že aj v Tete, aj v 101. Ale opravte ma, ak sa mýlim, pretože nie som si úplne istá. A ja sa musím priznať, že ja túto kozmetiku mám veľmi rada, takže som sa celkom aj potešila tejto spolupráci, pretože som si ich produkty aj napriek tejto spolupráci kupovala sama. A ako môžete vidieť, tak ten korektor je ozaj plne krytý, úplne to vyzmizíkovalo a vyhladilo to celú moju pleť. No a čo sa týka púdru, tak ja budem používať tento púder od Rimmel Kind and Free. Ja som s týmto púdrom veľmi spokojná, aj napriek tomu, že je to teda biely transparentný púder. Používam ho s labutienkou. S labutienkou teda od púdru True Match, pretože ako ste mohli vidieť, tak samotná labutienka, ktorá je pri tomto púdri, je veľmi zvláštna. Ja si tento púder nanesiem takto pod očné okolie. Je to púder, ktorý veľmi krásne vyhládza pleť, vyhládza to štruktúru pleti a robí to doslova taký Photoshop, takže si myslím, že toto je ozaj podarený produkt. Takýmto spôsobom si stále vyhladíte tú pleť najlepšie, ak to teda robíte s labutienkou, ak to si to doslova tak vtláčate do tej pleti, tak to vyzerá stále najkrajšie. Môj taký malý trik je, že vezmem si ešte takýto veľký štetec, troška si ho otriem a už len takto kvázi na sucho prejdem ten púder. Toto nechám. Ja si ešte troška zapúdrujem aj tu na tieto viečka. Tam má ten korektor najväčšiu tendenciu sa zlievať, ale tak zasa ja mám celkom aj takto vpadnuté oči do lebky a mám tie také hooded eyes, neviem ako sa to povie po slovensky. Párkrát som s vami riešila aj tento ekvivalent, ale v podstate to znamená to, že tá moja vrchná časť viečka je príliš vpredu, je príliš teda napred a dosť mi to tak zakrýva to spodné viečko, takže dúfam, že som to vysvetlila dosť pochopiteľne. No a tvár by som mala teda prepudrovanú. Tá pleť vyzerá super, ozaj ten make-up a takisto aj ten korektor si myslím, že je veľmi dobrý, veľmi použiteľný a na bežný deň určite postačujúci. Ďalej by som prešla na bronzer a mám tu na bronzer od značky Belle, ktorý sa volá Fresh Bronze Powder. A takto vyzerá samotný ten obal. Ten bronzer som taktiež testovala. A je to veľmi podarený bronzer, ktorý má, ako vidíte, veľmi príjemnú neutrálnu farbu. Nie je ani príliš teplý, ani príliš studený. A taktiež nie je príliš prehnane pigmentovaný. To znamená, že to s ním nepreženiete na prvýkrát. A ja si ho budem nanášať takto od čela smerom dole. A troška si prebronzujem klasicky čelo a oblasť spánkov. Ten bronzer by som mala nanesený, ako môžete vidieť, tak je to ozaj veľmi príjemná farba, je to taká neutrálna. Myslím si, že toto pôjde každému typu, ako svetlým, tak aj tmavším typom a takisto aj studenším a teplejším, pretože
Toto je veľmi krásna farba. No ja si ešte doplním na pery môj milovaný lesk od Beriem, pretože tento lesk robí tak krásne pery, že vyzerajú trošička väčšie, plnšie a sú viac také šťavnaté, prekrvené. Toto je lesk, ktorý používam každý deň a takisto ho používam pri všetkých natáčaniach. Stále si ho teda aplikujem. Je to lesk, ktorý dosť páli, ale ozaj tie pery sú také šťavnaté, také napumpované, prekrvené. Vyzerá to skvele. No a ja by som sa presunula na moju obľúbenú časť a to je lícenka. Mám tu na túto lícenku od Belle a je to odtieň Frozen Rose 02. Je to nádherná, svetlúčka, rúžová lícenka, ktorá má v sebe aj odlesk. A ja si ju budem nanášať s rovnakým štetcom. Toto je ináč veľmi dobrý štetec aj na bronzer a takisto aj na lícenku. Tým, že je guľatý a tie štetiny má na vrchu dosť také riedke, on sám o sebe je dosť hustý, ale ten vrch je dosť taký riedky a roztrapkaný, takže ten produkt sa stále na ňo naberie v takom akurátnom množstve. A vlastne takto aj oklepem a nikdy to teda s týmto štetcom nepreženiem. A ja si nanesiem lícenku a vrátim do tej tváre troška farby. Ako môžete vidieť, tak toto je tak krásna farba, no nádherná, rúžová. Myslím si, že toto je dokonalá lícenka na to zimné obdobie, ktoré tu teraz máme, pretože ja to mám tak, že väčšinou v zime nosím rúžové lícenky a potom v lete presedlám na korálovú stranu, na také teplejšie, oranžovejšie lícenky. No a tá pleť dnes vyzerá nádherne, trošička si to takto stiahnem. No a dnes budem používať túto moju obľúbenú paletku Marigold, pretože chcem ísť troška do takých zelenčích odtieňov a táto paletka obsahuje najkrajšie zelené odtiene, aké som kedy v akej palete videla. Ja si ako prvé a ako neutrálny odtieň budem brať túto takú svetlú farbu a volá sa Novel, je to farba Novel, takže poďme na to. Takže si to oprášim. A toto si dám do ohybu a do prechodu. Teraz si zoberiem tento zelený odtieň a vezmem ho na ten istý štetec. Je to taká stredná zelená, veľmi pekná. A túto si začnem dávať do ohybu, do tej vonkajšej časti. A potiahnem ju trošička aj smerom dole, na spodné viečko. Teraz si zoberiem túto sítozelenú farbu, ktorá sa volá Irony. A troška si zmením štetce. Vezmem si viac taký plochší a taký pevnejší štetec. A túto farbu, bože, tá je nádherná zelená, nádherná. Oklepem si to a naťupkám si ju smerom do vonkajšieho kútika. A zoberiem si opäť blendovací štetec a rozmažem si okraje okolo tejto zelenej. Celý tento proces budem aplikovať dovtedy, dokým nedosiahnem tú intenzitu, ktorú chcem. A v podstate, ak máte matný farebný tieň a chcete čo najviac zachovať jeho pigment, tak používajte na to takéto ploché štetce a doslova si to takto priťupkajte. Môžete použiť aj lepkavejšiu bázu alebo bielu podkladovú bázu, ktorá ešte viac vyťahne tú farbu. Ja som to teda neurobila, ale ja si myslím, že toto je úplne postačujúca intenzita. A takto si to nanesiem. A ja si tento odtieň budem nanášať aj na spodnú líniu.
OK, v tejto paletke sa nenachádza čierny odtieň, takže si ťuknem do čiernej v palete Starlet. A budem to brať na taký úplne malý ceruskový štetec, na niečo také. A s čiernou buďte extrémne opatrné, takže len takto jemne to tam naťukám. Pretože ak to preženiete, tak si tam urobíte fľak. A to by sme nechceli. A to isté na druhej strane. Teraz si zoberiem opäť blendovací štetec a tú tmavú si rozmažem spolu s tou zelenou. OK, teraz prejdeme k tej vtipnej časti a vezmem si tieto zelené glitre, ktoré sú úplne jedinečné a nádherné v tejto palete. Milujem tú zelenú farbu. A budem si ich nanášať na pohyblivé viečko. A som si do toho troška rýpla. Ja mám pocit, že glitre sú život. Akože toto, ak sa toto niekomu nepáči, tak ja už neviem. Nádherné sú tie glitre. Nanesiem si ich takto na viečko. Vôbec k tomu nepotrebujem žiadnu bázu, vôbec k tomu nepotrebujem žiadne lepidlo. Len proste nanášam. Tak, mala by som teda nanesené glitre, ako môžete vidieť, tak to je proste krása. Ja si v poslednej dobe celkom idem na zelenej farbe a myslím si, že ma to tak skoro neomrzí. Idem si teraz naniesť linku a ak si idete naniesť linku na glitre alebo na nejaké navrstvené tiene, tak je najlepšie použiť gelovú linku, čo ja teda aj urobím a myslím si, že túto časť vám preskočím a vrátim sa za chvíľočku späť. Takže ja som späť, nemám nanesené linky a takisto aj maskaru. Naniesla som si tie linky troška ináč, ako ste u mňa zvyknuté a to je práve tak, že som si urobila to také vnútorné V-čko aj sem vo vnútorných kútikoch a potiahla som to smerom von. Celé to robí trošku taký ten mačací, trošku taký ten foxy eye efekt. Myslím si, že k takýmto líčeniam, ako je toto, je to možné a je to použiteľné. Samozrejme, použila som moju maskaru od Note, ktorá robí najobjemnejšie myhalnice, aké si viem predstaviť. A k tomuto sa určite budú hodiť aj umelé riasy, ak rady nosíte umelé myhalnice, alebo sú vaše myhalnice príliš také slabé a krátke, tak určite odporúčam zvoliť nejaké myhalnice k takýmto výraznejším očiam. Ja dnes lepiť umelé myhalnice nebudem, pretože ja si myslím, že aj tak je tá linka dosť výrazná, aj tie myhalnice sú dosť výrazné, takže to úplne nepotrebujem. Každopádne, čo idem urobiť, tak je táto vnútorná vodná linka, je to od Essence, takáto telová ceruzka. A toto je krok, ktorý sa mi doslova žiada k týmto linkám, pretože aby sa to oko troška viac tak otvorilo, tak toto je si myslím, že ideálne. Na spodné myhalnice budem používať túto maskaru od Beriem, ktorá má perfektný takýto maličký kartáčik, alebo teda kefku po slovensky. A ja si ho nanesiem si ju teda takto na spodné myhalnice a budem ich trošička česať takto smerom von. No a ja som si to nádherne naniesla rovno po tú linku, takže potom to budem musieť troška zoškrapkať. Každopádne myslím si, že oči sú hotové a ja úplne milujem túto zelenú farbu na očiach. Myslím si, že to vyzerá krásne. No a ja sa ešte vrátim troška k pleti a použijem tento rozjasňovač od Belle, ktorý sa volá Fresh Glow a je to odtieň On The Moon 01. Je to nádherný rozjasňovač, ktorý veľmi pekne vyzerá na pleti. Je taký jemne ako keby zlato rose gold, takže nie je to úplne moja zimná farba, ale tak chcem vám ho ukázať. Ale je dosť jemný, takže myslím si, že si s ním teda nepreženiete to rozjasnenie na tvári. A celkom sa to hodí podľa mňa aj k tejto lícenke. A opäť mám pocit, že mám tie oči tak výrazné, že potrebujem ešte trocha toho bronzeru, takže zoberiem opäť bronzer. A troška ešte navrstvím bronzer.
A úplne posledným krokom sú pery. Ja sa musím priznať, že čo sa týka pier, tak k tomuto mne sa jednoznačne hodia nude pery, ale obrázok, ktorý som videla na Instagrame a ktorý ma inšpiroval k týmto zeleným glitrom, tak tie oči boli doplnené o takúto výraznú farbu. Ja si dám predsa len nude farbu a možno si ukážeme aj tú červenú verziu. A ako prvé použijem túto kontúrku od Essence. No a na pery použijem tento rúž od Rimmel, ktorý mám v odtieni 730 Perfect Nude. To je ozaj taká perfektná nude farba. Je to farba, ktorá podľa mňa opticky troška zväčšuje pery, pretože tie pery vyzerajú ako vaše, ale vyzerajú by také plnšie, šťavnatejšie. Si jemne opravím tú ceruzku. No a takto by teda vyzeral celkový finálny look. Ja si ešte zoberiem takéto pero od Flormar, je to rozjasňujúca tyčinka a túto si dám jemne pod obočie a rozmažem si to s prstom. Je to opäť taký detail, ale myslím si, že k týmto výrazným líčeniam sa to úplne hodí. Nakreslím si takú guličku aj sem a sem. Troška si tak prejasním nos. No a úplne posledný krok, ktorý urobím, tak je to, že si vezmem takúto nude telovú farbu. Vezmem si to teda na malý precízny štetec a pôjdem s tým takto okolo tej linky. Mohla som to urobiť predtým, ale nevadí. V podstate len trošička prejasním tie vnútorné kútiky. No a celý look máme hotový. Dajte mi vedieť, čo pravíte na takéto zelené výrazné líčenie. Ja si myslím, že takéto glitre tu už veľmi dlho neboli a mne sa to osobne strašne páči. Nie je to look, ktorý si môžem dovoliť zobrať niekam, ale pre moje potešenie, prečo nie? Hodiť sa teda takto do glamu a do gala, to mňa teda veľmi baví. No a ja si ešte dám dole tento rúž a ukážem vám tú verziu s tými tmavými perami. Určite to nebude moja šálka kávy, ale pokúsim sa dohľadať aj ten obrázok a nechať vám ho sem. No a ja som si špeciálne kvôli tomu kúpila dnes túto Maybelline Superstay Ink Crayon v odtieni 55 Make It Happen, takže poďme na to. Tieto Superstay Crayons sú celkom dlhotrvácne, takže uvidíme, ako sa to bude dávať dole. Toto je tak nádherná farba, je to studená, bordo, vyzerá krásne, ale určite to nie je kombinácia pre mňa k týmto očiam. Aj keď ja mám pocit, že niekto vie nosiť takto rúže a výrazné oči a tmavé rúže, niekomu to proste sekne. Ok, takže rúž mám nanesený a ja som si priznať, že sa cítim tak zvaľovaná. Každopádne, dajte mi vedieť, čo robíte na takúto verziu. Na tej fotke to vyzeralo veľmi krásne. Ja mám pocit, že niekto vie proste nosiť výrazné pery, výrazné oči a ozaj mu to sekne k jeho osobnosti. Že si teda pozriete na tú osobu a poviete si, že fíha, tak proste toto vyšlo. Každopádne, toto je nádherná farba, je to taká studená bordo, veľmi krásna. A myslím si, že k nude očiam si ju niekedy určite vezmem. A ešte by som teda aj v rýchlosti zhrnula produkty od Belle, čo si teda o nich myslím a čo na nich vravím, keďže ste ich u mňa na kanáli ešte nevideli. Ja si myslím, že tieto dve topky, tento make-up spolu s týmto primerom robia krásnu pleť. Ozaj tá pleť je veľmi pekná, veľmi vyplnená. Toto vám bude sedieť aj ak máte masnú, prípadne zmiešanú pleť. Je to báza, ktorá pleť nezaťažuje. A tento make-up vyzerá na pleti ozaj krásne, vôbec nezalieza do vrások, do pórov. Veľmi pekne na nej sedí, vydrží, neoxiduje, takže ja si myslím, že super kombinácia. A taktiež aj zvyšné produkty, ktoré som na pleť použila, ako je bronzer, lícenka a rozjasňovač, všetko spolu dokonale ladí. Zvyšné produkty, ktoré som v rámci tohto videa nepoužila, si ukážeme na budúce. Každopádne myslím si, že takáto pleťovka pôsobí veľmi pekne, ozaj sa to nikam nepohne. Škoda, že nemám doma púder od značky Belle, aby som si celú tú pleť zafixovala a videla, ako to pracuje s púdrom. Každopádne odporúčam sa na to mrknúť. Je to cenovo dostupná kozmetika, takže ak po nej pokukujete, tak si ju možno aj vyskúšajte. Každopádne poďme ešte rýchlo k spomínanej súťaži. Zapojiť sa do tejto tajnej súťaže môže každý, stačí, ak mi necháte váš odber, like na toto video a keď mi pod týmto videom necháte akýkoľvek komentár, nemám k tomu žiadne heslá, žiadne skratky, jednoducho mi tam môžete niečo napísať a ja o týždeň, nedeľu opäť niekoho vyberiem a zašlem mu teda môj tajný balíček. No a to už je teda aj všetko z mojej strany. Ďakujem krásne, že ste si pozreli toto video, že ste si na mňa našli čas. A ja verím, že vás toto video bavilo. No a ja sa s vami lúčim, teším sa na vás na budúce a dovtedy sa majte krásne. Ahojte!